Ahojte, voláme sa manželia Slavkovsky, Andrej a Adriana. Žijeme v manželstve už 10 rokov a máme spolu 4 deti od 1 do 8 rokov. Keď sme premyšľali, ako sme siali a žali počas toho, ako sa poznáme, tak sme si uvedomili, že je to neustály proces. V čase, keď sme sa spoznali, bolo to na letnej zábave na domaši, tak ja som žil len také formálne kresťanstvo. Mal som jasnú predstavu o tom, čo okrem nedeľnej svätej omše môže Boh odo mňa očakávať. A pamätám si, že Aťka mi hneď v začiatkoch povedala, že ona by si chcela vziať za manžela muža, ktorý s ňou bude žiť pred manželstvom v čistote. A ja som si tak vtedy pomyslel, že to tým pádom nemôžem byť ja, a pretože pred manželskú čistotu som považoval za niečo dávno prekonané, nemoderné, čoho by som ja nebol schopný, nebol by som ochotný priniesť takú obetu ani na to budovať vzťah. Zo začiatku nás tento rozdielný pohľad na čistotu až tak nezaťažoval. Boli sme tak očarení vzájomne, ale postupom času sme si uvedomili, že nás to rozdeľuje. A možno povedať, že to bolo to také zlé semeno, ktoré sme zasiali, a postupne z toho schádzala burina. Ja som nebol ochotný priniesť pre mňa nepredstaviteľnú obetu a Aťka cítila, že je to vec, ktorá je pre ňu dôležitá a bez ktorej nemal pre ňu ten vzťah ďalej zmysel. A to samozrejme trvalo nejaký čas a v tom čase ona sa snažila ma priviesť na rôzne kresťanské akcie do spoločenstva, kde v tom čase chodila. A myslím, že to boli také prvé dobré semienka, ktoré sme siali do dobrej pôdy, ale oni kličili pomaly a pomedzi to ich dusila tá burina. Po nejakom čase sme sa rozišli a pre mňa paradoxne nastal čas hľadania osobnej viery a zatúžil som spoznať toho Boha, ktorý bol pre Aťku dôležitejší ako náš vzťah. Pamätám si, že na jednej strane ma to hnevalo, nerozumel som tomu, prečo sme sa rozišli, prečo taká vec pre ňu bola dôležitá. A na druhej strane bolo to svedectvo jej pre mňa autentické a práve to ma priťahovalo. Po nejakom čase a po niekoľkých mesiacoch sme sa opäť stretli a rozhodli sme sa, že skúsime náš vzťah na novo a vrátane čistoty. Nebolo to ľahké, mali sme aj iné prekážky. Ja som v tom čase pracoval v Bratislave, Aťka bola v Prešove, videli sme sa len cez víkendy, museli sme veľa za sebou cestovať. A tiež moji rodičia mali výhrady k našmu vzťahu, čo som ja v tom čase nevedel nejak správne uchopiť a sa k tomu rozhodne postaviť. Mali sme pochybnosti, ako ďalej, ale začali sme to vkladať do Božích rúk v modlitbe a jednoducho chceli sme to nechať na Božiu prozreteľnosť. Som presvedčená, že bez tohto nadprirodzeného skutku lásky by som nebola schopná sa vydať. Aj z toho dôvodu, že vyrastala som bez otca a stále som mala taký pocit, že jednoducho nie som dosť dobrá na to, aby som sa vydala, alebo aby ma niekto mal tak veľmi rád, aby si ma zobral za manželku. A vždy som považovala tých, ktorí mali úplnú rodinu, že oni sú nejako lepší. Lenže situácia sa zmenila, Andrej sa zmenil
A tak som vlastne pochopila, že toto bol ten najväčší dar, aký som mohla dostať. Ja pracujem vo väzenstve, v tom čase som bol v Bratislave a v jednej fáze som dostal úplne nepravdepodobnú ponuku ísť pracovať do Prešova. Malo to svoje úskalia, pokiaľ by išlo len o prácu, tak by som to veľmi pravdepodobne nebol prijal, ale v tej situácii, v ktorej sme boli, tak som si povedal, že keď sme sa za to modlili, tak je zrejme toto tá Božia odpoveď na našu situáciu. A rozhodol som sa tú ponuku prijať, presťahoval som sa do Prešova a odhodlali sme sa aj vstúpiť do manželstva. S odstupom času sme si mnohokrát uvedomili, že toto rozhodnutie, ktoré sme spravili v modlitbe a v ktorom sme sa úplne spoľahli na Boha proti svetskej logike, proti tomu, čo nám hovorili rodičia aj známi, tak prinieslo pre nás veľkú duchovnú úrodu v manželstve a potom neskôr aj v rodičovstve. Ako už Andrej spomínal, pred manželstvom som chodila ešte do iného spoločenstva. A veľmi som túžila, aby sme mohli raz chodiť spolu do spoločenstva. Ale Andrej sa v tom veľmi nenašiel a nejako mu to nič nehovorilo. A ja nemám veľmi rada nátlak, čiže som nemala v sebe to, aby som ho do toho nejako nútila. A pred svadbou sme urobili takú dohodu, že on mi nebude brániť tam chodiť a ja ho nebudem nútiť. A tú dohodu sme aj dodržali. Ale ostala som v nevýhode, keďže prichádzali postupne deti a nemohla som už chodiť. Nevyhovovalo mi to časovo. A tak som vlastne potom chodila čím ďalej menej a menej a až vôbec. Dlho som sa za túto vec modlila a nemohla som uveriť, že Boh, že to nie je v jeho vôli, že on s tým nič nespraví. Že predsa to je aké užitočné pre rodinu, pre deti, pre výchovu mať nejakú komunitu podobne zmyšľajúcich ľudí. Až raz prišiel Andrej domov z takého stretnutia pre mužov a bol veľmi nadšený a povedal, že toto spoločenstvo sa mu páči. Raz som tento príbeh rozprávala jednému milému kňazovi a tak sa ma pýtal, že no a ako si ho prinútila? Jak to, že tam chce chodiť? A ja mu vravím, že no nejako, no som sa modlila. A on mi hovorí druhýkrát, že no dobre, však si sa modlila, ale čo si mu povedala? Jak to, že tam chce ísť? Nejak si ho musela prinútiť? Alebo presvedčiť? A ja mu vravím druhýkrát, že nijak som ho nepresviečala, on som sa modlila. No a jemu to nedalo a tretíkrát mi vraví, no však dobre, áno, ale niečo si mu musela povedať, že chcel. Si ho musela nejako presvedčiť. A ja mu vravím, že nie, nijak som ho nepresvedčila. Proste som sa modlila, ale som sa modlila 7 rokov. A tak pochopil, že aha. Niekedy je najhoršie to čakanie, ale naozaj úprimná modlitba na kolenách pohne veci vpred. Ja tak moju manželku priebežne dobieham v niektorých dôležitých veciach, o ktorých som v minulosti zmýšľal ináč, alebo aj úplne opačne. Spomínam si, že ešte pred manželstvom sme sa s Aťkou rozprávali o tom, že kto chce mať koľko detí, tak ja som mal úplne jasnú predstavu, že 2, maximálne 3. A Aťka bola zhrozená z toho, ako môžem dávať Bohu nejaké limity. Paradoxne, po 3. dieťati som začala ja už uvažovať nad tým, že už je to na mňa veľa. A začala som pochybovať, že či ešte ďalšie deti budeme mať. A vtedy mi Andrej pripomenul, že nemôžeme dávať Bohu svoje vlastné limity. A tak sme prijali aj ďalšie dieťa s radosťou už.
Tiež som mal v minulosti negatívnu predstavu o tom, že by som mal Bohu odovzdávať nejakú časť z toho, čo som nadobudol prácou. A opäť som videl u svojej manželky, že ona s tým nemala žiaden problém. Napriek tomu, že teda mala iba rodičovský príspevok a nebolo jej za ťažko dať Bohu ten desiatok. Zo začiatku mi vrtalo v hlave, kam by som to mal dávať, alebo komu, na aký účel, či sa tie peniaze nestratia a podobné zbytočnosti. Ale počul som na tú tému viacero svedectiev, aj prednášku, a hľadal som vlastne v Božom slove, že čo nám o tom hovorí Boh. A veľmi ma oslovilo v prorokovi Malachiašovi, kde Boh zvolil veľmi pre mňa zaujímavú formu, že nás nenúti, že musíme mu odvádzať niečo, ale akoby nás tak pobáda, aby sme ho vyskúšali, a sľubuje nám za to požehnanie v nadmiere. Tak to ma tak definitívne presvedčilo a môžem povedať, že toto semienko prinieslo úrodu veľmi rýchlo a po krátkom čase som vlastne zistil, že sa nám zlepšila finančná situácia a došlo k tomu opakovane. Dostal som aj lepšie miesto v práci a s takou bázňou som prežíval, keď som si potom opakovane vlastne upravoval tú výšku desiatku. Tak vás chceme na záver povzbudiť, aby ste siali podľa Božieho plánu, aby ste sa nebali priniesť aj obetu, aby ste boli trpezliví a vytrvalí, a Boh to určite odmení dobrou úrodou.